kde 640. Dnes prichádza veľa noviniek z oblasti mesta Avdívka. Tu ruské sily dokončili preskupovanie a spustili ďalšiu vlnu útokov. Najintenzívnejšie strety sa odohrali na severnom krídle avdílky, kde sa Rusi nevzdali myšlienky uchytiť sa na území chemičky. Ruské zdroje zverejnili zábery od operátorov ruských prieskumných bezpilotných lietadiel, ktoré ukazujú presne to, čo Rusi vidia, keď idú sa útočiť na tento závod. Ako vidíte, chemický závod je obrovský a má veľa budov a iných stavieb, ktoré sa používajú ako opevnenie. Ruské zdroje uviedli, že labyrint zložitých a nezvyčajných štruktúr dáva Ukrajincom príležitosť na vytvorenie kamier, na sledovanie oblasti alebo systémov elektronického boja na potlačenie ruských dronov, pretože v takomto prostredí je mimoriadne ťažké ich odhaliť. Keď je nejaká kamera alebo anténa umiestnená na boku alebo na vrchu budovy, vynikne a dá sa celkom ľahko odhaliť. Zatiaľ, čo v tomto bludisku sú veľmi často kamery, systémy elektronického boja a niekedy dokonca aj pozície ATGM bez povšimnutia. Mimochodom, ruskí analytici sa nedávno stiažovali na skutočnosť, že ruské sily nadalej používajú tú istú cestu, aj keď je úplne pod kontrolou ATGM. Ruský vojak nezverejnil video, na ktorom je vidieť cintorín ruských vozidiel na ceste pred chemickým závodom. Niektorí analytici dospeli k záveru, že toto je presne ten región, na ktorý sa niektorí sťažovali, no zdá sa, že to nemalo žiadnych plyv a ruskí velitelia nadalej posielajú svoje sily tou istou cestou. Ukrajinci navyše pokračovali v útokoch na kľúčové ruské logistické trasy z Horlivky, ako je opísané v predchádzajúcom videu. Ukrajinskí bojovníci zo 109. brigády ukázali, ako vo Verchnotoreckom ulovili viacero kusov techniky, pri jednom údere Ukrajinci zničili jeden satelitný komunikačný systém, jednu húfnicu, jedno obrnené bojové vozidlo, tri nákladné auta s personálom alebo technikou a tri auta používané ruskými vojakmi. Takéto akcie bránili schopnosti Ruska spustiť novú vlnu útokov. Napriek tomu dostali Rusi rozkaz postupovať so silami, ktoré sa im podarilo nahromadiť. Prvým vektorom útoku sa stala chemická továreň. Keďže Rusi počas preskupovania stratili kontrolu nad radmi stromov pred závodom, ich prvým cieľom bolo získať ich späť. Ruské stele rýchlo zintenzívnili svoju útočnú operáciu, aby ich získali skôr, ako Ukrajinci stihnú dostatočne odpovedať. Keď boli stromoradia obsadené, Rusi začali posielať ešte viac vojakov, aby získali oporu na území závodu. Na nešťastie pre Rusov, Ukrajinci zaviedli úplnú kontrolu nad týmito stromami. Ukrajinskí bojovníci zo 47. brigády zverejnili video, na ktorom vidno, ako spustili palbu z Bradley's presne na stromorade, ktoré Rusi používali na nasmerovanie posíl. Ruské sily sa ocitli vo veľmi nevýhodnej pozícii a presmerovali tieto sily do protiútoku proti ukrajinským palebným pozíciám. Na tento účel otvorili ďalší vektor útoku smerom na stepové. Cieľom tu bolo vytlačiť Ukrajincov z dediny a aspoň dočasne potlačiť palbu zo samopalov útokom na ukrajinské pozície pri Stepove. Bohužiaľ pre Rusov toto tiež nefungovalo. Ukrajinské mechanizované jednotky pevne kontrolovali oblast Berdyči Stepove. A ako hlásil bojovník z 24. brigády, Rusi použili až 20 vozidel rôzneho typu. Prešli cez kolajnice a potom bolo zničených 90% útočnej jednotky. Zatiaľ čo zvyšok utiekol. Neúspešný útok na Stepove podkopal ruský útok na chemický závod a Rusi ustúpili. Celkovo, ukrajinské sily zaviedli palebnú kontrolu nad ruskými logistickými trasami, ktoré musia Rusi použiť na vykonanie akéhokoľvek útoku na chemický závod. Výsledkom bolo, že Rusi nielenže nedokázali nazromažiť kritické množstvo síl na prekonanie ukrajinskej obrany, ale tiež podkopali svoju ofenzívu používaním ciest, ktoré sú vystavené v ukrajinskej palbe. Nedostatok síl tiež neumožnil Rusom byť flexibilný a reagovať na vznikajúce hrozby. A preto sa útok skončil skôr, ako sa Rusom podarilo niečo významné dosiahnuť. Dostali sme od vás veľa správ na predleženie Black Friday výpredajov, pretože mnohí z vás to počas pracovného týždňa nestihli. Takže práve teraz môžete získať naše najpredávanejšie položky s výraznými 20 až 30% zľavami. Ak ste chceli podporiť našu tvorbu, no nedostali ste príliš dosť, teraz je ideálna šanca na nákup. Takže si pozrite odkaz v popise, aby ste využili túto ponuku pred jej vypršaním. Vaša podpora je veľmi cenená. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.